Čaute, nazdar. Dneska s vami chcem podeliť o taký cestovateľsko-gastronomický update v mojom živote, pretože boli sme sa dneska nájsť v tejto reštaurácii. Taká poš reštika, chodíme tu týždeň okolo, je to kúsok od nášho apartmánu. Majú to tu vždy krásne na čančané, krásne biele obrusy, stojany na víno, pekná teraska vonku. Vy viete, že ja som zastanca takého lokálneho stravovania alebo lokálneho jedla, že poďme skúšať veci z lokálnej kuchyne tam, kde sa práve nachádzame. A myslím si, že tak by to malo byť správne, pretože je treba proste koštovať nové chuti a o tom je proste ten život a o tom je to cestovanie. Hej. Proste podľa mňa je hlúposť prísť do Barcelony a jesť tu vypražaný, alebo snažiť sa tu nájsť nejakú slovenskú českú kuchyňu s vypražaným syrom alebo Černohorom. Príde mi to, že potom teda necestuj a zostaň doma, keď chceš. Ale to je iba môj názor a samozrejme chápem, že nie je väčšinový. Zelené guličky sú tam? OK. Tie sú na strome, no? To sú asi... možno limetky. Ale v tej reštike sme sa dneska riadne dopálili, pretože to, že bola poš, znamenala samozrejme, že majú menu iba v samozrejme katalančine tu v Barcelone a španielčine a samozrejme angličtine. Lenže lokálne veci, aj keď preložíte do angličtiny, alebo v rôzne špeciálne ryby, rôzne špeciálne mesa a tak ďalej, nie je úplne jednoduché tomu pochopiť. A rozmýšľal som nad tým, že či predsa len nie je lepšie takéto, čo je strašne odsudzované v týchto lepších reštauráciách, a to sú obrázkové menu. Pretože samozrejme nie je nič jednoduchšie ako dostať také ako krásne detské leporelo a pozrite si na fotkách, ako to jedlo vyzerá a nemusíte si ani čítať, aký je, ako sa volá. A to je podľa mňa super. Lenže niekto si povedal v nejakom high restaurant z gastronomy segmente, že to tak nie je správne a dobrá reštaurácia tam nemôže mať fotky a musí tam mať všelijaké okrídlené názvy, ako je tomu poslednú dobu. Ešte plus nejaké... Tam máš trubu? Ešte plus sa tam teraz poslednú dobu derú všelijaké francúzske výrazy a neviem čo všetko proste. A je to z toho človek úprimne naozaj veľmi zmetený. A potom sa človek zamyslí nad tým, že či nežijeme v dobe kamennej a nemali by byť všade proste QR kódy, kde si načítate krásny ponukový list na štýl instagramových storiek, takto si to prepínate, máte k tomu zo pár fotiek, ako to vyzerá, možno ako sa to pripravuje, aké sú tam ingrediencie, aký je k tomu popis. A hlavne z tých fotiek si viete, vedia vám vaše chuťové bunky poslať informáciu do mozgu. Mám na to chuť? Nemám na to chuť. Že áno, pretože tak ako sa knižky kupujú podľa obalu, tak jedlo často na prvú dobrú chuti podľa toho, ako vyzerá. No a táto logika podľa mňa obzvlášť funguje najmä v turistických destináciách, hej? Kde sú ľudia z celého sveta. A niekedy, ako tá angličtina, ono tak zuniverzálnieva, že to je proste univerzálny svetový jazyk. Ale ako hovorím, ono keď to dáte do angličtiny, tú nejakú miestnu pochuťku, no človeku to možno ešte viac vyznie smiešnejšie v ten názov. Predstavte si napríklad, že by ste preložili brinzové halušky, hej? Kto na svete vie, čo je brinza, keď to máme iba u nás? A kto na svete vie, čo sú halušky, keď to máme iba u nás? Čiže bez tej fotky sa aj tak nepohnete. Môžete to tomu človeku opisovať, ako to chutí, ako to vyzerá. Ale keď mu ukážete tú fotku, OK, viem si to predstaviť, dobre, je to kruhového tvaru, je to mazlavé, je to tam nasypané, je na tom smotaná, je na tom slaninka a tak ďalej, a tak ďalej. Už si ten človek vie v tej hlave nejako zrátať, že OK, čo ho asi čaká a nepríde nejaké prekvapenie, ktoré sa práve nám stalo a ku ktorému sa práve chcem dostať. Ďalšia z vecí je napríklad, že ľudia vôbec nevedia nejaký ani miestny jazyk, ani anglický, hej, vtedy ste úplne vybavení. A to mi mnohí aj píšu, že Ondrej, prosím ťa, ako to, ja nemôžem cestovať, lebo ja neviem vôbec proste anglicky. Kebuško, na kraj, ide auto. No a vtedy nie je nič jednoduchšie, ako keď sadnete do reštaurácie, ktorá má obrázkové menu,
ukážete prstom, toto chcem, k tomu poviete pivo, bír alebo proste cerveza, to už pochopia, alebo ukážete, že niečo napiť, že ste smední a oni vám už ponúknú, čo majú. Po chodníčku, dobre? Môžeš pokračovať rovno, dobre? Poď. No aby som prešiel k tej pointe, čo sa nám dneska stalo, tak my sme išli do tej reštaurácie, dali nám menu, ktoré bolo plný miestnych lokálnych špecialít a rôznych rybárskych výrazov, nejaké presné špeciálne druhy ryb, ktoré ja rozumiem akurát tak codfish možno. A dostali sme všetci traja proste nejaké prekvapenie, lebo sme si proste dali, že dobro, už sme si tu sadli, sme hladní, tak si niečo objednáme. Tak sme všetci traja dostali prekvapenie, dopadlo to asi takto. Janke nechutilo to, čo dostala, takže som to musel zjesť ja. Ona začala jesť moju. Potom jej nechutila vlastne ani tá moja ryba, takže jediný, kto sa z nás najedol, bol Kevko. A vrcholom toho všetkého bolo, keď prišiel účet, ktorý vyzeral takto. No a za takmer 100 eur sme sa ani jeden nenajedli, v podstate okrem možno Kevuša, pretože tie porcie boli extrémne malinké, to akože som nechápal, objednáte si niečo, čo stojí 30 eur a je to úplne že mini pidi. A to je ďalšia vec, prečo by som akože zaviedol povinne to obrázkové, no lebo si to viete predstaviť, aké je to veľké, hej? To je ďalšia vec, ktorá by zjednodušila a umožnila proste orientáciu v tom menu. No a tak som si ja dneska definitívne povedal, potvrdil a tak zrovnal v hlave, že jednoducho hotovo, konečná, definitívne sa vzdávam poš reštaurácii a budem odteraz zásadne žiadať obrázkové menu, minimálne také v niektorých reštauráciách majú, že pred reštauráciou je taký ten ačkový stojan a tam sú nejaké fotky. Ja si to odfotím do mobilu, ukážem na mobile fotku, na fotke ukážem prstom, čo chcem a objednám, ale nebudem si ja zložito komplikovanie z textových zliapanín anglicko, špeciálno, francúzsko, neviem akých výrazov predstavovať, že čo asi budem mať a že čo asi to bude, takže pozrite auto, dobre? Takže definitívne koniec reštauráciám u mňa, ktoré nemajú obrázkové menu. Môžete sa kľudne do komentára vyjadriť, ako to vidíte a cítite vy, ako to robíte vy v zahraničí a čo sa najviac bojíte práve pri týchto situáciách. Ja viem, že ma mnohí takí akože fajnšmekri odsúdia, že to predsa tak nemôže byť a to je ne, to sa tak nerobí a neviem čo. Kámo, je mi to úplne jedno. Život je krátky, som si povedal, na to, aby som luštil ja textové menu zložité. Proste odteraz hotovo. Nemáš, dobre, idem k Číňanovi alebo hoci kde inde, je mi to jedno. Vzdám sa ochutnávky miestnej kuchyne, ale proste tieto prekvapenia 100 eurové. Toto bola konečná. Dnešná lekcia ma stála určité peniaze. Chcem ju preniesť na vás, aby ste sa poučili so mnou a prípadne sa pridali do spolku odmietačov textových menu. Sme pri Barcelonete, pri pláži a vyberáme si z obrázkového menu. Je studené a kyslé. Prečo som si myslela, že to je normálna rajčinová polievka? Chceš skúsiť? Polievku som mamči skoro zjedol. Je to taká studená rajčinová polievka, niečo ako rajčinkovo-cibulkový šalatík, keď si robíte, ale iba tá šťava. Hrozne dobré. A hlavne studené, takže vás to nezahreje, ale vás to príjemne osvieži. A ja som tam zahrala. Si sa včera sťažovala, že si hladná. Dneska budeš najedená. A hotové. To mám porciu pre dvoch. Jak nie pre celú rodinu. Teším sa na diskusiu. Budem rád, ak dáte like na video. Samozrejme odber, zvonček. Zdieľajte ľuďom, ktorých názor chcete tiež počuť v komentároch. A samozrejme budem rád, ak sa stanete aj členmi kanála alebo prispiete jednorazovo na platforme Ko-fi. Toto bol Ondrej Volker z Barcelóny, predposledný deň. Ahojte, aj s Keuškom. Zakývaj! Zakývaj na kameru!